je tu veľmi málo stromov a slabo riešené sú chodníky. Takže tieto dva veci, stromy a chodníky. A asi v akej časti Žarnovice? No stromy všade tu úplne chýbajú, v lete tu ide človek úplne jak na Sahare. No a chodník tiež všade, lebo začína, končí, není a tak ďalej. No. Osobne no za mňa, neviem ako za ostatných, ale ja si myslím, že v meste Žarnovica je dostatok zelenie, dostatok stromov, keď sa vlastne prejdeme po meste, či už po Priklakovskom potoku sú nasadené stromy, lipy, na sídlisku je množstvo stromov, takisto aj v meste, v parkoch, či už pri kultúrnom dome, oproti slovenskej sporočenáli, teda pri kostole. Snažíme sa vlastne, aby tej zelene bolo teda dostatok. Nie všade sa dá zelen teda vysadiť, hej. Musíme brať do úvahy, jednak napríklad môžu tými pozemkami viesť nejaké inžinierské siete, nejaký plyn, elektrika, vodovod. A v tom prípade musíme teda dávať pozor, kde tie stromy teda chceme vysadiť. Alebo aj tam platia nejaké ochranné pásma, kde stromy sa vysadať jednoducho nemôžu. Alebo sú to súkromné pozemky veľakrát. Ale napríklad sú súkromné pozemky, čiže my môžeme vysadať stromy len na pozemkoch vo vlastníctve mesta, na pozemkoch, ktoré nie sú niečím zaťažené teda tými inžinierskými sieťami. Čiže je to dosť zložité, hej, ale snažíme sa teda každú tú zelenú plochu, aby bola, akože boli vysadené tými stromami. Ozaj zelená. A máte nejaký plán rozvoja, alebo neviem? Plán ako taký nemáme, ale keď už teda sme nútení, hej, tady vypili nejaké tie stromy, už dávame si aj vypracovať pravidelne dendrologické posudky, nechceme len za každú cenu ten strom vypíliť, tak zavoláme si teda tých odborníkov, ktorí nám teda ten strom posúdia, či ešte nejakú tú dobu vydrží z toho hľadiska zdravotného, to je bezpečnosti alebo nie. No a keď teda zistíme, alebo teda ten posudok povie, že by bolo asi vhodné ten strom dať preč, tak sa snažíme miesto toho stromu vysadiť nový, buď priamo, že strom za strom, alebo keď už by to tam že nie je možné, alebo na tej ploche, tak snažíme sa nájsť nejakú inú vhodnú zelenú plochu, kde by sme ten strom mohli vysadiť. Mm-hmm. Dobre, takže v podstate nie, nejak systematicky, tak by som to mohol nazvať, nevysádzate, že každý rok si dáte plán, že 30 stromov ako naviac niekde, alebo dokonca máte to zakreslené v pláne rozvoja mesta, alebo ja neviem. Zatiaľ takýto pasport zelenie nie je, no, takže... Ani neuvažujete o tom, že by ste to takto zaviedli, aby to bolo niečo systematické? No, ak sa nám podarí teda, tak tento rok by sme chceli teda prejsť tým mestom, nejako to zakresliť a aj nejaké tie ešte voľné zelené plochy, že kde by tá výsadba bola možná. Prichádzala do úvahy. A možno aj teda naplánovať teda do toho rozpočtu pre ten ďalší rok, že takto by sme mohli vysadiť nejakých 5 nových stromov. Mm-hmm. Aj to len toho, v takýchto malých číslach uvažujete? Ja som to tak v desiatkách uvažoval ročne, že by mesto investovalo do stromov a vy len tak, že 5. No, všetko, ako nám to dovolí, teda v prvom rade aj teda rozpočet, ten strom, každý ten strom má nejakú, neviem, čo stojí, hej, takže napríklad tento rok sme vysadili 8 stromov. Už teraz, do leta? Už, hej, tejto strany roka, na jar, bolo vysadený 8 kusov nových stromov, bolo to na mieste pri kostole, v tom parčiku. Mm-hmm. Ale to je len za tie nejaké vypílené, hej? Tak. Za tie vypílené, a potom vlastne aj niečo navyše, hej? Takže napríklad jeden strom bol ešte vysadený aj pri Klakovskom potoku, v križovatke, ako sa ide smerom na Žiarno, Trojnom a na Novú Baňu. Mm-hmm. Dobre, no a tak keby sme to zobrali z možnosť takého opačného hľadiska, z hľadiska iniciatívneho občana, tak ten, keby vám v úvodzovkách našiel nejaký plac, alebo povedal si, že tak tuto by bolo vhodné, že by ste mohli, tak môže prísť s nejakými návrhmi, alebo možno na svojom pozemku, ktorý je nejak intra, samozrejme, intraviláne Žarnovice,
tak môže prísť s návrhom, alebo musí dokonca mať niečo, keď by on chcel. Keď ide o pozemok o vlastnice mesta? No, poprvé áno, keď je to mestský pozemok, že by vám len našiel, že tuto by vidí, že je tam kus voľného miesta, že tam by sa hodilo a tam sa sústreďuje, ja neviem prečo, viac občanov, je to v blízkosti, ja neviem, nejaké zastávky, alebo detského ihriska, alebo priamo na detskom ihrisku, čo má vtedy spraviť. No a druhá tá časť otázky zniela, teda keď na svojom si chce vysadiť niečo, teda v tomto prípade strom, takže či potrebuje nejaké povolenie, alebo nejaké že čo si môže, myslím teda, akú drevinu tam vysadiť. Tak pokiaľ príde ten občan, hej, za nami, že tam je nejaký ten pozemok, že by si to pýtalo nejakú tú zeleň alebo ten strom. Zistíme, či je to pozemok teda vo vlastníctve mesta alebo súkromný pozemok. Ak by bol vo vlastníctve mesta, nebol mi zaťažený nejakými sieťami, že by to bol vhodný pozemok na výsadbu alebo by sa tam neplánovala nejaká výstavba, hej, v budúcnosti, tak môžeme vlastne odobriť to, odobriť, hej, tú výsadbu. A zoberiete si to za svoje, že dobre, tak najbližšie tam vysadíme. A s tým, že musí byť teda to vopred odsúhlasené, hej, tým mestom, nemali by si to teda ľudia len tak sadiť na verejnom priestore, to je, že mne sa to tu páči, hej, tu si vysadíme. Ja, že by si oni svojvoľne kúpili a zasadili, hej, tak, to tiež nie je vždycky možné. Vždycky treba pred samotnou výsadbou vlastne prísť na mesto, či by to tam teda bolo vhodné, či mesto súhlasí s výsadbou takého stromu. Lebo jednak aj aký strom vysadí, hej, lebo sú stromy ako stromy, niektoré sú len také globózne malé stromy, hej, narastú nejaké výšky 2-3 metra, ale niektoré 20-30 metrov, čiže treba aj do budúcnosti hľadiť na to, že ako to potom tej budúcnosti bude, či to nie je blízko stavby nejaké, či to nebude poškodovať chodníky svojim koreňovým systémom. Tam treba všetky zohľadniť tieto veci. Dobre, a tá druhá varianta teda na svojom, že chcem... Tam to je... Bez obmedzenia a bez povolenia. Súkromnom. To je už na tom súkromnom vlastníkovi, kde si on posadí strom. Aj aký chce, hej? Je jedno, že to nie je vhodná drevina do intravilánu. Tak mimo invázných drevín, teda ako také, čo sú nie pôvodom, hej, pôvodné dreviny, ktoré sú invázneho charakteru, ale myslím si, že to by si oni ani nevysadili. Ak by si niekto nejaké súkromné arboretum chcel zriadiť za záhradke, mám nejaké štvorce, metre štvorcové a teraz by som si rôzne aj exotické po dva kúsky a tam taký, tam z Vietnamu, tam taký. To je akože, to je na tom súkromnom vlastníku. Ani to nerieši, hej, mesto. My sa nevyjadrieme k výsadbe na súkromnom pozemku. To už nájdem, že ak si tam stromy vysadí. Jasne. Ešte by som teda chcela povedať, napríklad snažíme sa aj medzi tými bytovkami, hej, pred nejakými dvoma rokmi bola zrealizovaný teda aj projekt tzv. Vnútroblok. Bolo to vlastne vnútri medzi troma bytovými domami na sídlisku, kde je dostatočne veľká zelená plocha. Bolo tam vystavený dostatočne veľký počet stromov, sú tam lavičky. Čiže aj tam je vlastne vznikla tie nové zelené plochy, kde vlastne ľudia môžu si posedieť v chládku. Je to také príjemné prostredie, takže určite sa snažíme, aby tej zelene neubúdalo, ale aby pribúdalo. Ja neviem, zrejme asi pani troška možno hodnotí len tak subjektívne. Lebo keď poviem, že napríklad až si všimla, že na ulici Bystrickej oproti policajtom nebol dovtedy žiaden chodník, pokiaľ teda som teda nenastúpil ja, nebol tam žiadny chodník. Keď si zoberieme, že to je frekventované miesto okresný úrad, že to je frekventované miesto zdravotné stredisko a teda prechod aj na sídlisko. Takže to scelovanie ako ono, treba brať, že v tom scelovaní sa už veľmi veľa toho spravilo. Takže nesúhlasím s tým názorom. Ale jedna vec je, že treba scelovať tie chodníky, a druhá vec je, že teda aby aj niekam nadväzovali, ale zároveň sa musia aj tie staré opravovať. Takže to možno tí ľudia si to všimnú, že tam, kde niekde chýba chodník, ale si nevšimnú, že sa robia treba aj iné opravy povrchov. Veď napríklad, keď pri tom scelovaní vezmem ulicu Partizánsku, my sme celý chodník, starý, pôvodný sme opravili, ktorý bol od kaderníctva, čo ide na ulici Partizánskej, ten sme povrch opravili,
a tam tiež chýbal celý chodník. Pri tých bytovkách, ktoré tam sú, tam tie bytovky v piváre pod elektro, tak tam nebol žiadny chodník. To znamená spravil chodník, hej, pretože zase pokračoval od nábytku, teda od bývalého nábytku, ale od elektra, pokračoval chodník smerom na tehalňu, ale jednoducho ten chodník nemal ten prostriedok. To isté bolo na ulici Slobody, čo je najdlhšia ulica. Hej. Na ulici Slobody napríklad išiel od kostola chodník, končil no tá reštaurácia teraz, ako je to tam pod cintorínom, končil chodník, ako je tá skratka, tá cesta. A jednoducho tam chodník nepokračoval, pokračoval až od odbočky, ako sa ide k vodojemu. Hej. No tak my sme asfaltový poruch sme upravili na celej ulici Slobody, lebo tam vzadu bol veľmi zlom stave ten asfaltový povrch. Tak tam sa upravil celý povrch, ale zároveň sme celý tento kus doplnili, lebo my už potom sme nešli tým asfaltom a hlavne nie tým liatým, ako sa robili tie staré technológie, ako je bohužiaľ na sídlisku, lebo to už sa nerobí a veľmi ťažko sa opravujú potom tie chodníky. To sa musia celé tie vrstvy dať dole a celé sa musia potom opravovať, tie sa nedajú vyspravať, lebo to je tzv. Liatý asfalt na betón a to už sa dneska nepoužíva. No ale vrátim sa k tomu, že tam ten istý kus sme dorobili, ale sme už spravili dlažbový zo zámkovej dlažby a on vlastne pokračuje od tej niekde tej krčmy na celom tom úseku, čo tam vôbec nebol. Popod tú cestičku, ktorá schádza do sídliska, popod cintorína a až po tých Zliechovcov si sami vidia, tam je tá odbočka na tých. Tak potaj sme to celé dorábali, ale dorába sa zámkovej dlážby. Takže to, že tie chodníky nie sú scelené, že také frcky, no nemyslím si, pretože na tom scelení, ale to treba len vidieť. Napríklad, ako je základná škola Andreja Kmeťa. Viete, aj tam neboli ucelené. Proste niekde ten chodník išiel, kúsok sa spravil pod materskou škôlkou, ale ďalej sa nepokračoval. Napríklad bol problém sa dostať na druhú stranu. No jednoducho sme upravili rigol, že vlastne ten rigol plní funkciu toho, že môže ten peší bez ohrozenia prejsť k tomu prechodu, ktorý je tam najbližší pri materskej škôlke na Sládkoviča, keď chce ísť na druhú stranu. Keď nechce, keď chce ísť smerom do sídliska, tak prejde až na roh tej ulice, Nad ten parčing, nad kultúrnym domom a tam už je vlastne zase chránený prechodom na druhú stranu. Takže my na tom scelovaní robíme, len to treba vidieť, hej. Pretože ja neviem, a to keby som už spomenul tie také anomálie, ja neviem, predajne jednoty na sídlisku, tam vôbec nebolo ani cestné spojenie. To bola taká nejaká slučka divná, kde tam autá prechádzali bez toho, že by to bolo legitímne, hej. To znamená, že my sme potom tam celú tú rekonštrukciu tej cesty spravili, aj sme to celé rozšírili a samozrejme, že sa to spravilo aj s chodníkom, tak aby mohli pokračovať po ceste bytovky. Napríklad nebolo prepojenie medzi ulicou a tou sídliskovou časťou. A to je zase popred tú jednotu, ten chodník, ktorý sa celý chodník sa tam robil. Lebo tam sa prešlo na betónový chodník popri telocvični, kúsok sa pohopsalo po nejakých schodoch a potom to vychádzalo k tej reštaurácii, čo je teda spoliko, alebo neviem, ako sa to volá. Ale my sme ten chodník potom celý spravili. My sme to prepojili, tam je teraz, kde je Chillout zóna. Tak ten chodník celý sa robil, pretože tí ľudia sa dostali po základnú školu, aj po chodníku, hej. A potom mali problém sa dostať a kľúčkovali po kadejakých tých schodíkoch a neviem kadiaľ, hej, popri budove základnej školy, tak celý ten chodník sa spravil. Takže oni, ja ako s tou pani to jednoducho možno, že niekde narazila a zistila, že tam sa nepokračuje, ale keby možno sa pozrela, tak na druhej strane ten chodník sa nachádza. Ale treba zase povedať, že niekde aj tie priestorové možnosti sú také, aké sú. A mnohé chodníky sme aj dobudovali, lebo ja neviem, napríklad prepojenie chodníkov, detské ihrisko, to malé detské ihrisko pri cintoríne. Ten chodník vôbec neexistoval k cintorínu. Jednoducho my sme to spravili, to prepojenie, pretože tí ľudia tadiaľ chodili. Takže keď sa tadiaľ to dostali popri tých bytovkách, sa dostali po bytovky, ale jednoducho potom museli ísť na tú úzkú cestu, ktorá ide k cintorínu, a bez chodníka, pretože tá cesta má panelový základ a tá cesta sa bude musieť zrekonštruovať aj rozšíriť na štandardy, teda aj s chodníkom, pokiaľ budeme chcieť rozšíriť zastávané územie celé, čo sa týka aj sídliska, pretože teraz sa
finalizuje nový územný plán, takže s tou zástavbou sa počíta aj do tej ďalšej časti, lebo na sídlisku je všetká infraštruktúra, preto aby mohla výstavba pokračovať, ale vrátim sa k tomu. Takže táto cesta tiež sa bude musieť spraviť štandardne. Ona vlastne štandardná je niekde po tú križovatku, ako sa ide na sídlisko, aká je hlavná cesta, ale táto bývalá, tá jednoduchá panelová cesta, ona je skutočne bez chodníka. Ona sa bude musieť celá spraviť s tým, že teda bude sa musieť zokruhovať celé sídlisko popri cintorine. Priestorové možnosti tam sú, takže toto bude musieť do budúcna pripraviť. Ale vrátim sa k tomu, že pokiaľ túto výstavbu sme neukončili aj tých bytov a bytoviek tam a teda nebude sa rozširovať ďalej výstavba, tak jednoducho my sme to doteraz nespravili z toho dôvodu, že to budeme musieť robiť v štandardných nejakých rozmeroch, to za prvé a za druhé, tak sme zatiaľ to riešili dodatočne pre peších pomedzi tie bytovky a pomedzi to, popri tom detskom ihrisku zároveň, teda tie mamičky môžu prísť s tými kočikmi bezpečne k tomu detskému ihrisku alebo s tými deťmi a zároveň môžu prejsť teda aj k cintorínu. Takže vždy, to som len chcel povedať, vždy tá alternatíva, ako sa dostať relatívne bezpečne, že keď niekde aj končí nejaký chodník, tak vždy, keď sa pozrie, a možno aj tie, ktoré tu, tie mamičky, alebo viacej chodia na tie prechádzky, tak presne vedia, kadiaľ sa môžu dostať. Ako, že ku každej tej ceste skutočne my aj buď z tých technologických a praktických dôvodov nemáme tam ten chodník zatiaľ, ale pokiaľ sa tie zámery a investičné zámery budú realizovať, tak my plánujeme primerane aj s rozšírením teda aj cesty, aj vybudovaním toho chodníka. Toto napríklad platí Tesco a Popot kultúrny dom. Tie rekonštrukcie, pokiaľ my sme robili rekonštrukciu kultúrneho domu, pokiaľ sa robili tie ostatné rekonštrukcie, ktoré tam boli, sa ukončili a my sme spravili tú prvú časť. My teraz máme naplánovanú tú druhú časť prepojenia námestia dolnou ulicou a nadviazanie sa na ten chodníkový objekt, ktorý teda vlastne ide od Teska. Takže aj z námestia, z ulice, cestou dolnou, máme pripravený ten projekt. Len tam zase sa čaká, lebo ten projekt úzko nadväzuje na realizáciu toho objektu, ktorý teraz momentálne začali tam stavať. Hej, a dúfam, že toho už dostávajú. Pretože preto treba vidieť aj v širších súvislostiach, že niekde ten chodník je, hej, a naraz ako končí. No on pokračovať bude, takže my naďalej pokračujeme v tom scelovaní, čo som hovoril. My máme relatívne jasno, ako by sme mali pokračovať. Lebo napríklad, keď si vezmeme na sídlisku, hej, to som hovoril popred Sládkoviča, ponad ten parčík, tam je to už celé prepojené. Ale napríklad aj v tom vnútrobloku, vždy sa snažíme tie chodníky, alebo teda kde robíme nejakú investíciu, kde, ako bolo parkovisko, tak zároveň riešime, ako sa budú pohybovať aj tí peši tam. No tak na tom vnútrobloku sa spravila celá sieť tých prepojení, tak aby ozaj s tým kočíkom sa dostala tá mamička bezpečne. Len skutočne si treba povedať, že odkiaľ, kam sa chcem dostať a vždy tam tá nejaká alternatíva je, hej? To znamená, že nie hneď priamo tam, ale tie dôvody sú veľmi, veľmi jednoduché. Napríklad aj tu v tej centrálnej časti. Tam už sa predpokladá, tamto stavebné povolenie bolo veľmi dávno vydané na ten objekt, ktorý tam rastie pri Tesku. No ale my, lebo tam sa počíta, že ten chodník pôjde po tej pravej strane od tej križovatky, lebo bude nadväzovať na ten polifunkčný objekt a na tie priestory pred ním. A tam sa bude prechádzať na druhú stranu, pretože na druhej strane my to nemôžeme po tej ľavej strane robiť, lebo to je vlastníctvo Teska, tie pozemky nie sú vo vlastníctve mesta, takže my pôjdeme z tejto strany a cestu budeme rozširovať na druhú stranu. To znamená, že takto máme vymyslené aj to scelovanie, aj to prepojenie, ale mnohokrát, že táto nejaká iniciatíva záleží, alebo teda je možno aj zbrzdená tým, že sú tam objektívne dôvody, ja neviem, teda, že tie zámery, ktoré tam tie tretie subjekty realizujú, buď to nerealizujú tak, ako sme plánovali, a preto aj my s týmto chodníkom na tejto dolnej výložne čakáme na ten objekt tam. Na ten objekt, keď sa tam dostavia, pretože aj vstupy do toho objektu sú v stavebnom konaní povolené z tejto strany od ulice. To znamená, že ten chodník, skutočne až tam budú, ja neviem, čo tam bude v lekárni, čo tam avizovali a ešte niečo, nejaké predajničky. Takže
Takže aby tí ľudia zase nemuseli kvôli tým predajničkám preskakovať na druhú stranu, takže prejdú chodníkom a keď budú chcieť prejsť, tak prejdú jednoducho štandardným a potom prechodom do Teska. Hej. To znamená, že tá nadväznosť niekde skutočne celkom nezáleží na nás, či to vieme zrealizovať, lebo ako bolo by to nelogické. My spravíme ten chodník, my sme plánovali, že napríklad toto prepojenie, že už budeme mať hotové pred 3 rokmi. Hej. Tak ale bohužiaľ, ako ja neviem, a nemôžem nikoho donútiť, aby stalo rýchlejšie. A je to nelogické. My ten chodník spravíme a potom čo? Nakoniec sa to výstavbou celé tam zdecimuje. Lebo tam teraz vidieť, že to majú celé ohradené ako to stavenisko a by bol zničený. A im by neplnil tú funkciu, pretože počas výstavby takto majú vlastne zriadené to stavenisko. Tak preto hovorím, že tie chodníky, treba sa pozrieť, treba sa niekde trošku zorientovať, že či sa niekde dá dostať aj bez toho, že teda niekde ten chodník je teraz ukončený a či niekde nie je nejaká alternatíva na to. Takže má mesto, keď sa pozriem na katastrálnu mapu, sú ešte nejaké, nazvem to, resty nevysporiadané po tejto stránke z minulosti, tak ako sa scelovalo napríklad zákonne, myslím, na sídlisku za jednotou a podobne, že Vysporiadané pozemky, áno. Že chodník existoval, aký taký, ale na katastrálnej vlastne nič neexistovalo. No, tak ako to sme mali? To sme mali napríklad, keď sme pri tom zariadení na výrobu tepla na sídlisku, ako je ľudové povedané kotolňa, tak tam napríklad tam tá cesta vôbec neexistovala. Vôbec neexistovala. Cesta? Od zdravotného strediska. No tak samozrejme, že potom sa spravila sa aj s chodníkom, aj sa vysporiadala, aj sa rozšírila, pretože tá cesta už splňa štandardy, teda šírkové, takže tá cesta už pre obojsmernú premávku splňa tie podmienky a je tam aj ten chodník a celý je upravený, lebo ten chodník bol taký nejaký zatopený, on ako keby nebol dokončený, mal vysoké obrubníky a dole bola nejaká drť, tak my sme to museli celé zrekonštruovať aj ten chodník, ktorý pokračoval od tej teplárni, pokračoval k tomu stredisku. Popri tej neexistujúcej ceste bol aj neexistujúci chodník, po ktorom sa nedalo chodiť, keď napršalo, tak tam, kto si pamätá, tak tam voda stála na vrchu, lebo aj obrubník a všetko bolo položené oveľa nižšie. Tak to sme celé tam rekonštruovali. To sme tam vysporiadali, za jednotou bolo toto isté, proste, pretože katastrálne končila jedna cesta, končila pri reštaurácii, neviem, Papuča, pri reštaurácii, tam katastrálne končila, ale tá slučka tam bola spravená taká nejaká, hej, bez chodníka, bez ničoho, no a zase končila pri poslednej bytovke, takže katastrálne to jednoducho nebolo dokončené. Takže my sme to aj katastrálne sme to vysporiadali a zároveň keď sa robilo tam ešte to jedno parkovisko, tak sme aj rozšírili celú tú cestu, lebo tá cesta, kto si pamätá, možno, že táto pani, čo sa tam pýtala, asi nie, ale aj ako je reštaurácia, teraz, ja neviem, Športpub, či ako sa to volá, ja neviem, ako to rozdelené, objekt z Polika, kde je, hej, tak tam sa aj nie len, že chodníky upravovali, ale tam sa ešte celá cesta musela rozšíriť, pretože teraz vlastne tá cesta, aj to prepojenie, aj to majetkoprávne vysporiadanie, aj katastrálne vysporiadanie, aj zakreslenie tej cesty, aj chodníka dnes už normálne existuje. Hej? Takže už aj peši sa teda bezpečne dostanú, ale dovtedy to nebolo. A to isté, keď niekto by išiel podľa nejakej navigácie alebo podľa katastra, tak by zistil, že tá cesta, ktorá bola tam pri zdravotnom stredisku a proti kotolni, to celé prepojenie, jednoducho bolo tam len tak nejako spravené, ale katastrálne to vôbec neexistovalo, to bolo TTP. Takže teraz je tam už aj chodník štandardne a je tam už aj cesta štandardne. Takže my nie len tie chodníky z minulosti sme nemali poprepájané, ale my sme nemali poprepájané aj cesty a niekde boli také nejaké riešenia, ale keď sa niekto pozrel na katastrálnu mapu, tak zistil, že tam tá cesta nie je. A potom zase my ako cestný správny orgán na miestnej komunikácie, tak jednoducho nám by bol veľký problém tam vôbec deklarovať, že čo tam robili tie autá, ktoré napríklad do seba narazili, hej, alebo čo tam hľadá nejaké dopravné značenie na neexistujúcej ceste. Takže to boli také perličky. Takže takéto resty my už nemáme. Teraz ešte potrebujeme vyriešiť prístup k tým firmám, ku ktorým dochádza čoraz
viacej ľudí do bývalého areálu Pregléky, to znamená, že tam tie povrchy nie sú už v najlepšom stave a veľmi rád by som ich vymenil teda na nejaké selené a sa stále prikláňam na, k tým chodníkom zámkovej dlažby. To je len tento jeden hlavný ťah, o ktorom hovoríme. Takže tam som pokračoval skôr s chodníkom a zrekonštruoval to, čo nebolo zrekonštruované. Tam na tej trase nemáme čo veľmi doplňať. Čo ešte by sme jednoducho mali by sme prepojiť v tejto centrálnej časti, čo sú, a ponápajať na tie chodníky, ktoré sa tu vybudovali, pretože keď to poviem, že len z rekonštrukciou centrálnej zóny a prístupu peších, že ako sa tu fatálne zmenila tá situácia, pretože sa chodilo po tých úzkých chodníčkoch na tom moste. Dnes môže každý bezpečne prejsť popri ja neviem, pánovi Kuklovi, po pravej strane, po ľavej strane chodníkmi, na ulici Mávek, parkoviskám, tržniciam, všade sa dostane po chodníkoch, lebo len tu v tejto centrálnej časti sa spravilo zhruba okolo 350, pri rekonštrukcii okolo 350 metrov chodníkov, ktoré niekde niekam mali nadväzovať na to, kde predtým nikdy žiadne chodníky neboli a nikam nenadväzovali. Hej. To znamená, že sa spravil aj samostatne ten most pre tých peších. Hej. Takže ja si až tak nemyslím, že sa tu veľa aj v tých chodníkoch nespravilo, pretože keď poviem tú Partizánsku, tá ulica Partizánska dnes normálne je štandardne schodná a pomerne bezpečne a neviem o tom, že by tam boli nejaké rozpadnuté tie chodníky a nadväzu. To znamená, že tieto hlavné ulice, ulica Slobody, tá je veľmi dlhá, tá sa takisto ako tá sa jednoducho doplnila, pospájala, takže možno, že treba sa len pozrieť niekde a nepovedať len tak rýchle, že nedokončené chodníky, pretože niekam som teraz prišiel a teraz sa neviem, kam ako ísť. Takže treba len trošku sa zorientovať, kde sú tie chodníky vybudované a tam, kde ešte ich chceme dobudovať, tak to som jednoducho povedal, kde nás to bude čakať. Znovu do toho areálu tých firiem budeme musieť spraviť nejakú rekonštrukciu, lebo čím ďalej, tým viacej tam ľudí chodí. A v tejto centrálnej časti my máme skutočne aj projektovú dokumentáciu, aj, neviem, či už nie je dokonca vydané aj stavebné povolenie, ale myslím si, že asi áno, na tú ulicu Dolnú. Ako hovorím, toto prepojenie. Takže chodníkom toľko a tá ďalšia nejaká sieť, ktorá by sa mala robiť, tak skôr si myslím, že mali by sme sa pozrieť na to, ako by sme ich pomaly začali aj niektoré zase rekonštruovať, ako som hovoril, na tej ulici Bystrickej. No a samozrejme, my sme aj veľmi veľa tých povrchov povymienali na tých chodníkoch, takže myslím si, že keby sme to možno porovnali aj s inými nejakými takýmito mestečkami a porovnali by sme, že koľko sa tu chodníkov spravilo a to, čo sme tu mali predtým, tak je, myslím si, že to je opoznanie lepšie a aj bezpečnejšie. Takže, ale budeme robiť na tom ďalej, takže musím povedať tej pani, že určite. A ja si myslím, že ona sa dostala do takéhoto problému niekde tu v tejto centrálnej časti, ako by som povedal, niekde Tesco a podobne, lebo skúšte, tam ten chodník bol. Niektoré tie cesty ani nikdy asi nedostaneme do takého nejakého štandardu, by som povedal, že aj všade s chodníkom, lebo napríklad to je ten taký ten zvláštny prepoj, ktorý vznikol pod tým cintorínom, to bola pôvodne nejaká stavebná cesta a nakoniec sa zjazdila, položili sa tam panely, no boli tam požiadavky, tak my sme teda to aj nejakým spôsobom vyspravili, aby teda sa dalo tam tadiaľ chodiť, ale tam aj výškové, aj teda staticky, tam ako štandardnú cestu nikdy nebudeme budovať ani so žiadnym chodníkom. Tam je oficiálna cesta, je ulica Slobody, tak ako ide k okruhovému objazdu, ktorý má teda aj prechody, má aj nejaké chodníky, niekde aj nadväzuje. To znamená, že teda keď prejde aj niekto od kostola, tak sa po prechode dostane na druhú stranu a na druhej strane, pretože tam už cez ten rigol kvôli odvodneniu nie je možné postaviť a šírkové parametre tam nedovolujú postaviť napríklad popri kostole smerom od pošty tam chodník, preto sa to riešilo na tej druhej strane. Takže niekedy fakt treba sa pozrieť, či teda z objektívnych dôvodov sa to dá tam vyriešiť alebo nedá. Niektoré veci, ktoré som povedal, ktoré sa dajú vyriešiť, budeme ešte riešiť, budeme v tom pokračovať momentálne v tomto aj s tou opravou toho povrchu. Takže chodníkom asi toľko.